Športovým centrom Aréna sa šírila vôňa mäsa, cibule a majoránky. Súťaž vo varení kotlíkových jedál tam usporiadal športový klub Bodva. Na druhom ročníku podujatia sa stretli družstvá, ktoré dokázali, že vedia uvariť tie najlepšie špeciality v okolí. Neexistuje žiaden jednotný recept, ktorý by určoval pravidlá pri varení chutného guláša. Možno aj to inšpirovalo členov športového klubu k usporiadaniu súťaže, kde okrem tohto tradičného jedla mohli účastníci pripraviť aj rôzne iné druhy pokrmov. Jediným kritériom bolo uvariť jedlo na otvorenom ohni a samozrejme v kotlíku. Je to tak špecificky dané, ako je to kotlík cup a nie je to súťaž napríklad vo varení gulášu, ale na kotlík cupe môžu variť všetko, čo sa dá uvariť v kotlíku, či už je to od húb, alebo od polievky kuracej po guláš a kapusnicu, čili, fazole niečo, alebo proste všetko v kotlíku. Na podujatí sa stretli priatelia a známi, ktorí sa s radosťou pustili do práce a strávili spolu príjemnú sobotu. Nebudeme sedieť doma, nebudeme pozerať televízor, ale prišli sme medzi ľudí a vlastne chceme sa trošku zabávať. Bude veľmi dobrý, si myslím. Teraz dáme troška čili a uvidíme. Takže bude taký štipľavejší skôr. Áno, tak bývame na juhu, takže by mal byť troška štipľavejší. Trúfate si na prvé miesto? To nemi rozhodujeme. Dúfam, že sa nám to podarí. Sejke kapusta varíme a používame na poli divinu a na poli hovädzie pilecko, takže toto kombinujeme a nakoniec kapusta, smotaná a tak ďalej, takže dúfam, že to bude dobre. Najprv sme rozmýšľali o kapuste nejakej inej forme, ale si myslím, že asi sme vybrali, čo sa týka kapustových jedál, asi to najjednoduchšie, ale keď pôjdete ďalej, tak uvidíte, že sú ešte oveľa ťažšie jedlá na prípravu. A ja si myslím, že to je v pohode, urobíme základ a potom už len treba čakať, doložiť kapustu, takže je to v pohode, si myslím. Medzi súťažiacimi nechýbali členovia športového klubu Bodva. Počas varenia sa k dobrému výkonu povzbudili pokrikom. Bodva! Bodva! Eška! Bodva! Bodva! Eška! Bodva! Sme sa pozbierali ako chalani a prišli sme troška podporiť tento šport. Kamarát nám organizuje, takže všetko robíme preto, aby sme športovali a aby sme sa troška cítili aj dobre. Čo dobre ste dali do tohto guláša? Čím je typický, alebo čím je pre vás typický tento guláš? Pre nás sú tam všetky tajné ingrediencie, nemôžeme všetko prezradiť, ale je tam aj údené mäso, sú tam aj huby, je tam normálne mäsko, takže potom ochutnáte a uvidíte. Pred nami ale mohla najprv jedlá ochutnať iba porota zložená z majiteľa reštaurácie a z ďalších dvoch členov. Špeciality hodnotili dôkladne všetkými chuťovými pohárikmi. Ochutnali jahňací guláš z diviny, ale napríklad aj bravčový perkelt. Ja osobne pozerám prípravu jedál, prípravu proste jednotlivých zložek do toho gulášu, čo aby proste jak to robia. Ináč väčšinou to sú ľudia, ktorí už majú nejaké skúsenosti zo života, proste mladí sú ešte, ale na základe toho už celkom dobre popreberali tie dobré návyky pri varení a hlavne tu v prírode. Príroda tomuto dáva tak pomerne také dobré prostredie. No a samozrejme pozerám všetkých, jak ten postup robia. K menej tradičným jedlám uvarených v kotlíku patrí slepačia polievka s gágoríkmi. Práve toto jedlo bolo najväčším prekvapením v rámci súťaže. Vidéken szokás, ugye lakodalmas háznál, hogy katlánba sok csirkébe, sok házi tyúkkal főznek csigatésztás újházi tyúkuslevest, vagy ha úgy tetszik, lakodalmas levest. Nos, ezt szerettük volna még kipróbálni, hogy mégis milyen az, hogyha így szabad tűzön főzzük a levest, megtöltöttük a tyúkot, töltelék, stb. Sok-sok zöldséggel, úgyhogy én úgy gondolom, hogy nagyon finom lesz. Még a csigatésztát kell elkészítenünk, azt is így vállaltuk fel, hogy itt helybe mindent, mert hát, hogyha főzőverseny, akkor itt kell mindent elkészíteni. K súťažiacim nepochybne patrilo pracovné oblečenie a doplnky. Pri ich výbere sa fantázii medze nekládli. Vidím, že tých kociek na bruchu máš dosť. Áno, mám dosť. Áno. Cvičím. Pravidelne. Jak sa hovorí, ale nie, pri pivečku.
Mám aj pupek. My reprezentujeme teraz nie klobúky, lebo teraz klobúky sme nevedeli zladiť, takže teraz len tak na hlave máme, čo máme, ale triká máme rovnaké, aj zástier máme rovnaké. To nám pani starostka z Mochranic ešte umožnila, pred rokom poskytla. Teraz sa dali zemiaky a uvidíme, že čo z toho vyjde a dúfam, že bude všetkým chutiť a ideme po prvú cenu. A dúfam, že to je mikrofón nám dovolí túto prvú cenu. Ďakujeme. My sme supáši. Cítim tam zemiaky a hlavne mäso. Takže. A koreniny to je samozrejme. Mi tu legyen, jó kedvem, mi tu legyen, jó kedvem. Vidím, že vám dobrú náladu robí aj hudba. Máte tu kolegov, ktorí tu hrajú na gitare, takže hneď sa vám lepšie varí, predpokladám. No určite, no tak my sme tu ako za združenie Moldava City Hardcore, my sme vlastne takýto kulturálni maniaci v úvodzovkách, proste robíme si svoje akcie a celé je to o hudbe, takže je to výborné, že sú tu títo ľudia, takže my sme len radi. Pre porotu nebolo ľahké vybrať najlepšie jedlo, hodnotila najmä chuť. O víťazovi súťaže napokon rozhodla aj na základe vzhľadu špeciality. Na prvom mieste sa umiestnilo družstvo s číslom 2. Tento názov je dosť zložitý, takže poprosím tiež kapitána, aby ho nám predstavil, prezradil. Tak ja som zo skupiny druhej legie Adiatrix, to sú vlastne skupina historického šermu. Pripravil som pre túto akciu jedno stredoveké jedlo, ktoré pozostáva z mäsových guliek a zo zemiakov, ktoré sú zmiešané so šalátovými listami vlastne. Tento recept je taký tajný, že ani sám ho presne neviem. Je to odkúkaný recept od istej maďarskej skupiny historického šermu, kde sme spolu na jednej akcii varili a ja som to od nich odkúkal, takže oni to s týmto receptom tiež vyhrávajú takéto súťaže, som to skúsil. Hlavná vec, že sa tu stretli mladí ľudia, spája nás to a proste netreba len mať nejaké také menšinové problémy, domáce problémy alebo problémy práci. Tu prídeme, posedíme jedno, že či som Slovák, či som Maďar, či som hocikto. Športový klub Bodva sa snaží organizovať čoraz viac podujatí, ktorými priláka Moldavčanov zašportovať si a zabaviť sa. Kotlíka patrí medzi akcie, kde podobne ako aj počas športových zápolení platí známe pravidlo. Nie je dôležité vyhrať, ale zúčastniť sa.